lyžovanie, akvaparky, Liptovská Mara. Krásne hory, krásna príroda, história. Za tým všetkým ľudia cestujú na Liptov niekoľko 100 kilometrov. Nebolo by super vlastniť tú nehnuteľnosť? Alebo ešte lepšie bývať tu? Napríklad tu, v blízkosti lyžiarskeho strediska Opalisko v Závažnej Porube. Mám pre vás novostavbu rodinného domu aj s pozemkom, ktorého výstavba bola prerušená v tzv. Fáze rozhodovania. Ide o to, že v tomto momente sa môžete rozhodnúť, či chcete dispozíciu štvorizbového rodinného domu na trvalé bývanie, alebo to bude rekreačný dom s 2 samostatnými miestnosťami, každá so svojou sociálkou a veľkou obývačkou a kuchyňou. Dom stojí na pozemku o celkovej výmere 434 m2, čo je z hľadiska údržby a využitia veľmi príjemná veľkosť. Pozemok je vyvýšený, čiže keď vybudujete oplotenie alebo živý plot, máte dostatok súkromia. A napokon iba s jedným susedom. Ak sa vám nezdá veľkosť pozemku, dal by sa ešte rozšíriť minimálne po hranicu pozemku, takže sa vybuduje oporný múr. Ale čo by bolo ešte lepšie? Odkúpiť časť obecnej parcely po cestu, vybudovať oporný múr a pozemok sa vám zväčší o 170 m2. Oporný múr by viedol niekde popri ceste. Ale s troškou fantázie by sa tu dala vybudovať aj terasa so zelenou strechou a pod ňou parkovacie miesta. Ale to už je trošku iná cenová kategória. A čo cena? Prejdeme si spolu zo pár čísiel. Samotný pozemok v tejto lokalite má hodnotu minimálne 40 000. Drevené existujúce stavby, altánok, záhradný domček, terasa so schodiskom má hodnotu minimálne 10-15 000. Prípojky na inžinierské siete plus oporný múr ďalších 10 000. Takže dom vlastne v tomto stave samotný stojí okolo 100 000. To není zlé. Vy mi neveríte? Tu je znalecký posudok. Mňa osobne na tejto nehnuteľnosti nič neruší. Práve naopak. Páči sa mi lokalita a vidím tu veľký potenciál. Len sa s tým treba trošku pohrať. Viac detailov o tejto nehnuteľnosti si prečítate a dozviete sa na mojej webovej stránke turealitylm.sk. A nebojte sa, s financovaním a s hypotékou vám pomôžeme vám s kúpou nehnuteľnosti a možno aj s dostavbou. Len sa treba rozhodnúť a treba ma kontaktovať. Moje meno je Robert Bela a budem sa na vás tešiť.